neďakuj, pretože je to len súhrn presvedčení vo vašej hlave bez akýchkoľvek skutočnosti. Takže vo vesmíre neexistuje niečo také, ako nie je to tak. Je tu buď áno, alebo neprítomnosť áno. Jasné, to je veľmi hlboké duchovné pochopenie, pretože likviduje výkon ega o protichodnosti protikladov. A my použijeme nasledujúce prirovnanie. Keď nám niekde vypínaš, v drôte je prítomná elektrina. Elektrina je buď prítomná, alebo nie je prítomná. Nie je takého stavu, ktorý by sa nazýval vypnutosť. Dualita ega teda spočíva v tom, že vypnuté a zapnuté sú protiklady. Nie je protiklad k Bohu, nie je protiklad k pravde, nie je protiklad k existencii. Takže keď som narazil na dualitu ako trojročný a potom neskôr, že som vyriešil, keď som mal snáď 60 rokov, dualitu existencie oproti neexistencii a jej zavádzajúcosť ma rozmiala, vedie iba existencia. A môžete vidieť tú absurditu otázky, či existuje alebo neexistuje neexistencia. Neexistencia nie je možnosťou, rovnako ako neprítomnosť, teda absencia nie je možnosťou, chápete? Niečo je prítomné alebo nie je prítomné. Neexistuje stav, ktorý by sa nazýva neprítomnosť. Jasne, nemôžeme ostať neprítomnosť v tejto miestnosti a zaplniť ju o tom, čo všetci hovoríte, že pošlem sa neprítomnosť. Neprítomnosť nie je, nemá existenciu. Takže ešte raz máme iba túto, lebo nie je túto, ale nič také neexistuje ako neprítomnosť. Tá hierarchia v tom, čo je neskutočné, je príčinou ľudským rozpachom. Že je protiklad k Bohu, že je protiklad k existencii. Najvyšší protiklad nie je protiklad, ale najvyššia vec k neexistencii je nevedno zabudnutia. A takto to vidieť znamená rozriešiť starobilé rozpaky buddhistické pomílenosti. Pomílenosti sú vo všetkých náboženstvách a to v buddhizme je chybné porozumenie absolútneho nekonečna ako prázdna. A v jeho nesprávnom preklade sa prázdnom stáva stavom, ktorý je žiadaný a dosiahnutelný cestou negácie, že vlastne neexistencia nie je možnosťou. Prázdnota ako ničota nie je možnosťou. Prázdnota ako neprítomnosť formy alebo obsahu je absolútna skutočnosť. Ale ak niekto verí, že absolútna skutočnosť, ktorú treba dosiahnuť, je budhovská podstata alebo prázdnota, ako by prázdnota bola stavom, skutočným stavom, tak to človeka vedie do stavu prázdnoty. A keď opustíte telo, idete do nevedna zabudnutia. Potom, keďže ono nie je skutočnosťou, nemôžete v ňom zostať, pretože v ňom nemôžete zostať, ocitnite sa späť v niečote po veku 3 rokov na tom malom drevenom vagovníku ako decko, ktoré je ohromené faktom, že opäť existuje. To je pomílenosť cesty Hinajána, istého smeru Hinajána. Pomílenosť toho, že to, čo
čo nemá existenciu, môže existovať ako neexistencia, pričom dokonca vidíme túto chybu aj z pohľadu logiky. Ale keď to vyriekne guru z gongli, vyholenou hlavou, kadidlom, sediaci na tigrej podložke z tigrej kože, človek predpokladá, že on je najvyššia autorita. Človek to uctieva, zbožňuje to a teraz sa to stáva vyhľadávaním, že Boh je neexistencia šatný. To je vyšiteľná neologická háďanka, cez ktorú sa nedá dostať kým, koľko sme to povedali, 850, na 850 keď ste prešli cez tie dvere. A pre vás účelom toho všetkého je pokúsiť sa odpojiť nadvládu stanoviska vytvárajúceho dualitu, ktorá je blokom na ceste k osvieteniu. Ak je vám jasné, že iba existencia existuje, ak vidíte, že existuje iba teplo, ak vidíte, že v domnelom odstupňovaní medzi svetlom a tmou je iba jedna premenná, a to je svetlo, a že tma nemá nezávislú existenciu, potom ste na polceste k osvieteniu, pretože to sú veľké prekážky. Nejaké otázky?